Ahojte, vitajte v podcaste Zo života trénera a dneska tu máme hostia Lukáša. Lukáš, čau. Ďakujem za pozvanie, ahojte, inak je to môj prvý podcast, takže veľmi si vážim, že ste zobrali na seba túto ťarchu a pozvali ma ako prvý. Tešíme sa. No, Lukáš je spoluzakladateľ značky Corix a ideme teda rozobrať aj to, že ako to je podnikať v mladom veku, aké stráčky tam boli, ako sa zmenili vzťahy, akými prekážkami sa stretol v rámci podnikania na Slovensku. Aktuálne vyrábajú elektrolyty a kreatín a my si teda dneska okrem iného prejdeme aj to, že ako si správne vybrať elektrolyty, čo všetko by mali obsahovať a v akom množstve. 3, 2, 1, let's go! Lukáš, dávam ti slovo. Chcel by si niečo doplniť o sebe? Tak určite, keď môžem nejako rozvinúť ten môj príbeh alebo začať nejako, ako to vôbec celé vzniklo, teda naša značka Corix. Vznikla tá myšlienka vlastne počas môjho štúdia na vysokej škole, ešte na inžinierskom stupni. Študoval som inak tuto v Bratislave na Ekonomickej univerzite a popri tom som pracoval aj v korporáte, čiže prešiel som si aj takýmto... Aj ty? Rok. Prešiel som si presne a to isté. Aj takýmto korporátnym životom, dokonca pracoval som aj ako čašník na ešte bývalej pláži na Tyršaku, že prešiel som si aj takýmito brigádami a dokonca, to málo kto mne vie, pracoval som aj ako taký pomocný elektrikár. Akože mám, čo sa týka týchto skúseností aj s manuálnou robotou, nejaké sú tam. Ale vedel som asi, že jak už na tom sklonku štúdia môjho, jak som finišoval inžiniera, tak som vedel, že asi toto nie je nejaká cesta pre mňa. Okay. A chcel som vždy už od malička mať niečo vlastné a niečo svoje a niečo hlavne, čo ma bude naplňať, lebo podľa mňa človek v živote nikdy nebude nejako, že ozaj vnútorne šťastný, pokiaľ nerobí to, čo ho baví. A pokiaľ... Ja súhlasím. Presne preto inak aj ty trénuješ, hej, lebo teba to baví. Preto robím aj ja to, čo robím. A ja som sa hľadal dlho, by som povedal, že ešte si myslím, že som to našiel celkom v nejakom mladšom veku. Dlho, keď má, čo povedal človek, ktorý má 24 rokov. Hej. Akože hovorím, že našiel som sa podľa mňa tak celkom rozumnom veku ešte, že som to podchytil včas a začal som nejako, ako ja, Lukáš Stanek, že osoba ňúrať do tých športov, ako je beh, ako je cyklistika. Hej, tým, že celý život som hrával futbal, od malička, mal som nejaký ten základ už v týchto športoch, kde sa behá teda. A vždycky bavilo ma s chalami chodiť aj na volejbal, skúšať nejaké nové športy, ako je teraz padel v móde napríklad, alebo ako je kľudne aj korčilovanie. Proste miloval som pohyb, miloval som aktivitu, hej, že mne to bolo jedno, že čo, chcel som sa hýbať. Ale už s nejakým... Kľudne sa opýtaj. No, chcel som ešte povedať, že keď si spomenul to elektrikarčínu, tak ja napríklad, moja taká robota, ktorú som robil, ani málo kto o tom vie, ale to bolo, že testovanie autosedačiek a to je také, že si za smenu musel sadnúť 3000 krát a po každých 10 dať, že click enter. Preto máš také stehna, lebo si furt sádal a dvíhal sa, hej? To z toho máš tie stehna, hej? Takže to není z posilky. Skôr z volejbalu, ale hej, ale teda akože ja som si tiež prešiel akože všelijakými prácami a super, že si sa takto našiel už v mladom veku a teda akože za mňa nikdy neskoro si zmeniť alebo hľadať to svoje povolanie, že to je v tom top. A teda chcel som ťa opýtať, že keď si začal sa venovať viacej ako keby behu, bajku, tak keď si sa začal viac venovať behu a bajku, tak vlastne hľadal si nejakú podporu, ako keby nejaké suplementy a tak a nenašiel si nič na trhu, čo by ťa uspokojilo, alebo aký je za tým príbeh? Určite, toto je veľmi dobrá otázka, viaže sa to presne na to, čo som chcela ja povedať. Tým, že som začal viac behávať a nejako aj ten tréning štruktúrovať a začal som takisto sa pozerať viacej na či už stravu, ale aj na doplnky, lebo jednoducho s tým behom už človek potrebuje, keď ide nejaké väčšie vzdialenosti, už aj správnu stravu, aj správne doplnky. Presne som začal riešiť aj tento segment týchto nejakých výživových doplnkov, najmä pri tom športe. A tam vznikla vlastne aj celá nejaká myšlienka založiť si vlastnú spoločnosť alebo firmu, ktorá sa bude venovať takýmto doplnkom, lebo bavil ma šport, bavilo ma nejaké kvalitné doplnky hľadať, ktoré by mi sedeli ako človeku a bavilo ma niečo budovať, čo bude v podstate moje, naše. Takže toto boli tri také hlavné dôvody, ktoré ma nejako viedli k tomu, že OK, toto je tá správna cesta a toto chcem asi v živote robiť a asi je to vážne niečo, čo môže mať
hodnotu aj pre iných a viem z toho vybudovať niečo väčšie ako niečo len pre seba. Čiže určite tým, že som začal viacej venovať týmto športom, začal som čítať aj zloženia tých doplnkov, čo je veľmi dôležité. Veľa ľudí to nerobí, ale mali by začať určite na všetko, čo do seba človek dáva, by mal vedieť, čo to je. Ja mám chemickú vyštudovanú, takže akože pozerám si zloženie. To je jedna z vecí. Preto spolupracujeme. Ktorú som sa na výške naučil, že čo sa ako volá a čo je čo. Tak, čiže určite to je veľmi, veľmi dôležité pri tých výživových doplnkoch, že čítať si, čo do seba človek dáva. A možno taká prirodzená otázka, ktorá sa naskytne, že dobré, tak chceli ste firmu, chceli ste nejaké výživové doplnky, ale prečo elektrolyty ako prvé? Hej, no, prečo elektrolyty ako prvé? Veľmi, veľmi mi nesedeli zloženia na trhu, čo boli na Slovensku a čo som skúšal. Gramový sáčok a z toho tých elektrolytov, čo sú vlastne minerály, napríklad sodík, draslík, magnésko. Áno. Ale je to napísané, že elektrolyty. Hej. Čiže toto bol taký pre mňa budíček, že dobre, ale ty reálne vypočíš, na to sú inak testy, ktoré sa dajú robiť, ja som si ich robil. Hlavne teda počíš sodík. Takže mňa maximálne fascinovalo, keď sme sa stretli prvýkrát, asi bol taký, že ja som to zloženie toho elektrolytu nastavil tak, že som si dal proste nezmerať alebo spraviť analýzu svojho potu, ktorý som vlastne vypotil počas tréningu a tak som zistil, že koľko cca asi toho treba dať do sáčku a ja že OK, wow. Tak akože je to zase individuálne. Samozrejme záleží aj z dát, čo sú v podstate vedeckou obcov publikované, čiže sú tam nejaké výskumy za tým, že koľko je nejaká hodnota sodíka, hlavne teraz sa bavíme o sodíku, ktorú ľudia potia, ktorú by mali prijať za deň. Hej. Také doporučenie, čo je od VHO, je 2,3 gramu denne sodíka, čo je žalostne málo, hlavne keď sa bavíme o športoch. Že ja, ako som povedal, som si tie testy dal robiť a je to na liter potu sa to robí, tie výsledky. A vyšlo mi tam nejakých 1400 mg sodíka, hej, čo za hodinu ja dám von. Na ten liter za tú hodinu proste vypotím. A si teraz zober, že idem na 2-3 hodinový bike v lete a mám prijať to, čo mi odporúča, čo nejaký 2,3 gramu. Tak asi moc ďaleko neprídem, hej. Že toto bol taký kameň úrazu, že mne tie elektrolyty proste nefungovali, čo tu boli na trhu. A povedal som si, OK, super, vie to byť celkom jednoduchý produkt, keď to urobíš jednoducho, hej, a efektívny produkt. Ale na trhu to proste nebolo nič, čo by reflektovalo nejaké moje potreby a niečo, čo by som ja do seba chcel dávať, vyslovene, že chcel a čo by mi pomáhalo. Preto som povedal, že není možné, že to nikto iný nemá takýto problém proste, hej, že proste začal som behať pár týždňov dozadu, poviem, a bežci, čo tu behávajú akože rokuce, tak nech mi nikto nehovorí, že nemajú takýto problém. A to bola taký tiež nejaká tá myšlienka, ktorá ma len podporila v tom, že poďme si založiť tú značku proste a náš prvý ten nosný produkt budú elektrolyty. A ako som už nadviazal predtým, tá kapitálová náročnosť na vstup do takéhoto trhu je obrovská. Hej, s tým, že som bol mladý chalan, mal som 22 rokov. No takže ste v podstate na trhu 2 roky. Hej, tak, na trhu sme rok, ale firma sa budovala samozrejme aj predtým. Hej. K tomu sa dostaneme ešte kľudne, že čo tam bolo za tým, že prečo to toľko trvalo. Presne. A toto nám prišlo ako fantastická príležitosť proste, lebo my sme si reálne tieto pomery zarábali v kuchyni, hej? Že my sme si kúpili sol,
horčík bisglicina, zarábali sme si draslík a dali sme to dokopy bez príchute. A ty niekomu doporučujem, nech to skúsi, že aké je toto vyladené oproti tomu, keď si zarobíš tieto pomery tých minerálov. Hej, že sám doma. Hej, máme inak na stránke aj, že kto chce homemade, kľudne nech si to zarobí, ale je to masaker, hej, že No a my sme to vyladili len 3 ingredienciami, čo je prírodná aroma danej príchute, čiže buď melón, citrus alebo malinu teraz máme, a steviou a kyselinou citrónovou, nič viac. 6 ingrediencií, hej. Žiadne farbivá, žiadne cukry, žiadne umelé sladidlá, všetci tam pchajú a dávajú, že sacharózu, maltodextrín, hej, proste nejaké cukry a sacharidy, ktoré ty v elektrolitoch reálne nepotrebuješ. Ja teraz nehovorím, že nepotrebuješ sacharidy, samozrejme. Akože sacharidy potrebuješ, ale napríklad práve, že mne napríklad to funguje a prečo mne to vyhovuje, lebo ja keď si dám ten sladký gel, presne. Lebo všetky gely sú sladké, proste nestretol som sa so slaným gelom proste. A za tým si tú chuť v ústach zmením na tú slanu a tým pádom ani jedno, ani druhé mi nevadí, aj keď idem proste ako keby, že dlhší pretek, tak. Alebo prípravu. To bol presne cieľ, že aby to bolo fresh, aby to nezalepilo ústa a aby to reflektovalo potreby toho tela, hej, že reálne tie elektrolyty, čo ty dáš von potením, aby si vedel doplniť, aby tam nebolo teraz, že zbytočne sacharidy do seba dávaš, keď si chcel elektrolyty, aby to proste bolo to, čo to má byť. Samozrejme, ale zase opakujem sa, sacharidy nie sú zlé. Ja príjmem denne 400 až 500 gramov sacharidov, hej, čiže ja o tom môžem rozprávať, že sacharidy sú super, milujem sacharidy, potrebujeme ich obidvaja, však ty tiež to poznáš. Samozrejme bude inak aj sacharidový produkt, čo skoro, 3 týždne, 4, takže bude von, zase to trošku posunieme, ale o tom neskôr. O tom potom. Dobre, tak poďme trošku si rozobrať tie sráčky, ktoré tam boli na začiatku. Tak poďme na začiatok toho vzniku tej značky a povedz, Luky, že za akým kapitálom ste vchádzali ako dvaja mladí chalani, že či ste brali nejakú požičku, alebo vám rodičia pomohli, alebo vlastne ako to bolo? Super, robota len začala. Ale už s tým, že aspoň sa ti niečo vráca, že vidíš, že ten produkt pomáha ľuďom. Že sa stretávaš s ľuďmi, ktorých to zaujíma, ktorí o tom majú niečo načítané, ktorí si potrpia na tých zloženiach a dostávali sme stále dobrý feedback. Proste mladí chalani idú si za svojimi nejakými snami, robia dobrú vec, myslím, že nepodnikáme alebo nepropagujeme nejaký hazard, alkohol, nerobíme žiadne nikotínové sačky, hej. Robíme reálne to, čo ľudí si myslím, že naplňa veľa ľudí v momentálnej dobe.
ten šport Áno, akože v žerú. dnešnej dobe strašne veľa ľudí. Akože Myslím si, že aj dobrý segment sme trafili, že to bola tiež jedna z vecí, na ktoré sme nazerali, že proste ako sa hýbe ten trh s týmito výživovými doplnkami a ten health market všeobecne. A tie prognózy sú akože úžasné, že vypadá to, že celý tento trh a segment pôjde hore, že to je jedna z nejakých faktorov, ktorý nám hrá do kariet v momentálnej dobe. A vidíš to aj sám podľa mňa aj na ľuďoch okolo seba, že áno, však ľuďom vyslovene, že v úvodzovkách hrabe z toho športu, hej. Ja som tu dneska došiel a boli sme o 9 ráno na nedeľnom behu a party, hej. Že to by som v živote nepovedal, že nedeľ ráno ideme behať a potom tam bude hudba a ľudia budú s kavičkou v ruke tancovať, usmiatí proste s koláčikom nejakým, hej. Že ono, ja som nejaký starý, ale tiež som zažil také, že skôr. Hej, mne sa páči, ako hovoríš, že keď som bol mladší a reálne sedíš, vieš, že máš 24 rokov. Že tiež som zažil také, že večerné party a som rád, že som zažil aj toto, že ten študentský život nejaký, ale teraz už si som povedal, že človek musí zistiť aj to, že čo nechce v živote. No jasné. A ja si myslím, že super, zažil som to, stretával som sa s hociakými ľuďmi, hociaké party som zažil a proste toto je niečo, čo ma robí oveľa šťastnejším a myslím, že aj moje telo oveľa viacej príjme takýto šport a takúto formu proste hobby, naplnenia života a ja si myslím, že nič lepšie sa mi nemohlo stať ako začať s týmto. OK. A čo bolo tá najväčšia sračka? Prečo to trvalo až skoro pol roka? Hej. Že s čím bol najväčší problém? Ako keby môžeš to kľudne povedať všeobecne. Jasné. Akože človek, pokiaľ nezačne niečo robiť, tak by nevedel, koľko problémov môže vzniknúť. A to platí podľa mňa všade. Jasné, to platí všade, hej. Čiže my sme mali nejakú predstavu, mali sme nejaký návrh. Teraz super. Povedali sme si, že ideme do toho, založila sa SROčka. Wow. A teraz, že čo? Kde začať? Vieš, to je strašne veľa vecí. Potrebuješ si nájsť nejakú výrobu, ktorá ti vyhovuje. Potrebuješ si nájsť proste nejaké kanály, ktoré ti budú fungovať. Potrebuješ balenie urobiť, potrebuješ grafiku, potrebuješ tamto a to by si neveril, koľko trvalo napríklad, už keď sme pri tých sračkách, urobiť túto krabičku. Tak to sú akože náš formát, hej, že taká custom krabička. Neveril by si, koľko trvalo to, aby tam ten šuflík fungoval, aby to lepenie fungovalo, že toto nám zabralo nejaké 2-3 mesiace, kým sa to dalo dokopy. Lebo to je náš návrh, robil to náš grafik, veľmi šikovný, pozdravujem ťa Jopo ináč, ahoj. A stále s ním spolupracujeme, robí brutálne dizajny od kreatínu aj s tým novým produktom, čo bude cez elektrolyty. To bol taký fuck up, že človek by ani neveril, že krabička môže trvať 2,5 mesiace, 3 mesiace, kým dáš dokopy. Kým to nevyskúša robiť. A aj tie prvotné kroky, napríklad to hľadanie tej výroby, bolo to veľmi, veľmi ťažké, lebo si zober, že došli sme dva mladí chalani niekam do obrovských výrob, do obrovských hál, kde sa vyrábali proste, hej, výživové doplnky a že toto chceme my. A nevieš, na teba niektorí pozerali, takže čo tu chceš, máme tu zákazky za 2 milióny eur mesačne. A čo ty tu chceš proste s tvojim budžetíkom a svojimi peniažkami, že nemáme záujem, hovorím, že v poriadku, tak proste nenechám sa odradiť, vieš, hľadali sme, dokým sme nenašli, čo sa nám podarilo spolupracujeme fakt, že so super ľuďmi teraz. Sadli sme si, myslím, že nám pomohli vo veľa veciach a dúfam, že s nimi tú spoluprácu akože udržíme čo najdlhšie a taký ešte problém bol, že počasie, ak do toho stále sypeš tie peniaze, vieš, a nič sa ti nedávalo naspäť, že otázka, že kokos, fakt do toho chceš ísť takto, že je toto správne, že takto začnú tie vlastné myšlienky tak zožierať, že je to ono, nie je to ono. Ale ja si myslím, že aj potom z nejakých rozhovorov s ľuďmi okolo mňa, takých tých najbližších, čo boli, čo ma podporovali, celkom by som povedal aj proste, keď som sa sám tak zamýšľal sám nad sebou, že čo chcem robiť a že fakt ma ten šport naplňa a niečo takéto by bolo, že je úžasné proste urobiť z toho nejaký svoju robotu, svoj job, tak to ma tak presvedčilo, že áno, sme na správnej ceste. Spravil by si to ešte raz? 100%, určite. Okay. A čo by si odporúčil človeku, ktorý práve uvažuje uvažuje nad vlastným podnikaním? To je jedno, či to je mladší alebo starší človek, whatever. Hej, ináč takýchto podcastov má strašne veľa počúvaných a teraz bojím sa, že tie myšlienky, čo budem hovoriť, už niekto povedal. A to je jedno. Akože to na tom nezáleží, vieš, čo máš v hlave, to máš v hlave. Tak a určite, čo by som, neviem, či to je klišé, alebo nie, je mi to jedno, proste fakt to tak cítim.
Nice. Lukáš, vieme ísť s tebou do výrobne? Dobre. A ešte taká otázka k podnikaniu a môžeme posunúť sa ďalej, že po roku na trhu ste ziskoví alebo ešte sa z toho dostávate? Zisk definovať je dosť ťažké, v podnikaní by som povedal. Takto. Samozrejme robíme to preto, aby sme boli ziskoví na produktoch, hej? No, Ale snažíme sa v tej firme stále držať čo najviac peniazí a točiť ich stále. To, čo sa zarobí, sa investuje naspäť do firmy. Čiže nerobím to, robím to samozrejme, že chcem aj ja z toho žiť časom, ale momentálne to cítime tak a robíme to tak, že všetko, čo sa zarobí, ide späť do firmy, aby sme mohli stále škálovať, zväčšovať firmu a tak ďalej. Nice. Dobre. Lukáš, ty máš 24 rokov a teda... Starý chumaj už. Otázočka vie, že triatlon ľudí hitne väčšinou po 35-ke. Akože kde bol ten zlom? Dal pár týždňov dozadu. A tak som sa chcel posúvať aj v iných nejakých sférach, napríklad to plávanie. To bol obrovský... To bola výzva, že? Obrovská výzva, ja som nevedel plávať. Pred rokom takto som začal nejako s plávaním. A inak ďakujem mojej trénerke, Vicky, dúfam, že to pozeráš. Obrovský rešpekt pred tým, čo si so mnou urobila. Proste si predstav, že hodíš poleno do vody a má nohy a ruky. To som bol ja. Ja som na tom podobne. Ja mám kamošku, ktorá kedysi robila triatlon profesionálne a ona mi povedala, že ona horšieho plavca nemala, vieš, na tréningu, takže... Na mňa neboli až takýto tvrdí. Takže tak nejak... Na mňa neboli až takýto tvrdí, akože povzbudzovali ma, ale to bolo hrozné. Ja som neoplával 1,25, hej, bazén. Nevedel som proste, dých mi robil problém, tam technika, tak asi so všetkým, keď začneš si proste v tom špatný, zlý. Ale už dnes môžem povedať, že viem plávať. Myslím si, že na svoje pomery, na to, lepšie že plávam ako pred rokom. Určite. A verím si už akože aj na to plávanie oveľa viac a myslím, že ten triatlon dopadne dobre. Ja triatlon zatiaľ nehytol, akože ja skôr... Príde to. Možno hej, nehovorím, nevylučujem to, ale aktuálne mňa skôr hitli kopce, vieš, že... Ultra traily, jasné. Tým, že som v podstate v kuse, akože teda nie v kuse, ale väčšinu časti, že proste bytovka, mesto, fitko, tak ja keď idem behať, tak asfalt ma nezaujíma, lebo to som stále v meste. Čiže ja sa snažím za čo najkračšiu vzdialenosť sa dostať do lesa a vypnúť. Áno, a tu je inak výborné v Bratislave, že sú tu fakt pekné kopce, ktoré sa dajú behnúť. Celá Bratislava okolo lesy. Mám tiež takéhoto známeho, ktorý má lanári na tieto kopce. Bol som s ním už viackrát 15-20 kilometrov, ale ja sa vieš čo bojím, že sa zraním tam. Členky proste, vieš, konáre, preskakuješ, ľad bol v zime, a toto mi nie je zapotrebí, však ja tu trénujem na preteky. Ja práve, že vieš, po asfáltke to je akože, vieš, že ideš, ale v lese, hore to je pohode, ale keď dole kopcom je normálne, mám pocit, že som v RPGčku, vieš, od prvej osoby a ideš proste a tráfiš ten konár alebo na ten kameň, odrážaš sa z toho a taký to ja mám v tom flow. Kým sa odrážaš, tak je to dobré. No? Kým sa odrážaš, je to v pohode. Ja mám predtým tiež rešpekt, akože keď vidím tých chlapov, čo tam robia tie hore, dole a tempo 4 majú z kopca po tých kameňoch, kámo, akože rešpekt, to je... Pre mňa to je ešte zatiaľ meta, ktorá ma možno hitne v tej 35-ke, vieš, tieto traily. Že nejakú 100 kilometrovku si pôjdeme dať. Akože je to, ja si myslím, že niekde vo mne to tam drieme, možno sa to prebudí. Nikdy nevieš. Teraz chcem ten triatlon ale vyšpičkovať. Vidíme na tom šprinte, ako bude a potom určite by som jedného dňa sa chcel posunúť aj na polovičný Ironman a
Možno aj na celý, ale to už bude iná výzva. O tom Čiže sa mi to ešte... príde akože v 35. Asi áno. Akurát fajn, vieš, 10, Presne, 10 plus rokov tréningu, presne, to sedie, keď tam ostaneš pravidelný, takže to bude to. presne. Ono to príde. Verím tomu. Ja mám teraz akože klientov bežcov a my si robíme srandu z toho, že vieš, že teraz keď nabehajú a sa v tom udržia, tak potom tam je kategória, že 39, vieš, do 39 a potom 39 plus. Čiže ty keď vydržíš všetky tie roky, tak potom tam Budeš pôjdeš najlepší. riadne bomby. Bomby, vieš. jasné. Teraz, vieš, ťažko, keď s tými, ktorí behali od malička a ty si začal, neviem, rok, 2 dozadu, No. tak ťažko ich predbehneš, No. lebo oni proste majú x rokov náskok. Ale ty, keď teraz sa udržíš v tej strednej kategórii, Ako a potom veterán. zrazu preváliš do tej veteránskej, Musím to tak potiahnuť do bude tej úplne 40-ky, iné. aspoň tam už budem možno v top priečkach. Môže byť. Tak. Musím trénovať. Dobre, dal si mi motiváciu, prečo neskončiť, aby som dominoval potom starú kategóriu. 40 plus. Však tomu ver, akože keď vidíš tých starších ľudí športovať, akože na tých pretiekoch, tak oni akože brutálne idú, čo sa týka, nie že ani vytrvalosťou, však jasne, nabehať sa dá, oni idú cez skúsenosti. No, presne. A ja tam teraz s tými mladými borcami, vieš, čo majú od malička reprezentačné tréningy a teraz sa tam s nimi mám naháňať, ne? No, vôbec. To. Zlý timing som si bral, ale dobre, aspoň sa posúva človek, vieš. Je to fajn. Počkaj, ty pokračuješ štúdiu, hej? Áno, robím si doktorát. OK. No. Keby toho nebolo akože málo, tak ešte... Keď toho nebolo málo, tak ešte No. doktorát. Robím si doktorát a to som aj nevedel, že nevieš. To neviem, to som nevedel. No. A prečo? Vieš čo, zase budem úprimný, dúfam, že to nepozerajú z vedenia školy, ale nemôžu. Chcel som ešte, pokiaľ mi tá hlava tak funguje, lebo inžiniera som robil že bez problémov a vedel som, že ešte sa viem učiť, stále memorovať si veci a baví ma nejako ešte stále nasávať nové informácie, preto som začal aj tak veľa čítať. Kedy, keď nie teraz? Čo si ten doktorát budem robiť v 40-ke? A spoznám tam nejakých nových ľudí, vieš, zase z tej inej nejakej časti tej spoločnosti, že vedecká obec, výskumy, konferencie. Toto ma lákalo, ten networking na tom celkom, vieš. A OK. ďalšia vec, ktorá ma lákala, je zlepšiť si prezentačné skills, lebo ja ako doktorant musím učiť. Čiže ja každý týždeň učím 20 ľudí v krúžku, vieš, a musím si tam nejako aj tie prezentačné skills, chcene, nechcene, musím si ich tam proste zlepšovať, trénovať a podľa mňa mi to veľmi pomôže potom keď ma zavolajú, vieš, niekde ako speakera jedného dňa, tak budem už tam vyskylený a budem mať aspoň nejaký základ. Tak určite, hej, vieš, akože ono to je asi ako so všetkým, vieš. Tak, presne. Ako keby ten počet hodín robí majstra. Presne. A ja sa takto rád hodím do nejakej situácie aj nekomfortnej, že aj dneska som to prvýkrát proste na podcaste, vieš, rozmýšľal som, čo poviem, ako poviem. Proste poviem od srdca, poviem, jak to je a hodím sa do tej situácie a už ideš a zase sa naučíš niečo. Tak takto to bolo aj v podstate s tým doktorátom, že hodil som sa do toho a vychádza mi to zatiaľ, že som spokojný, že som sa na to dal, že neľutujem to vôbec. Ešte 2 roky a budem pán doktor. Možno. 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 Sme boli minulý rok vlastne v Slovinsku na traili, akože ona išla na 11 a mega ju to bavilo. Bola som štvrtá zo Slovenska. Pozor na ňu. A to prvýkrát bežala niečo také, akože také dĺžky. Lebo ono také, akože aj 11 km, vieš, že je na ňu dlhé. To je na ňu dlhá trať, vieš, že niektorí idú stovku, ale pre ňu tá 11 bola ako, keď niekto ide stovku, To mi nehovorí, keď nebehávaš. pred 3 rokmi, keby mi niekto povie, že idem behať 11 km, však ja prevrátim očami, Že vôbec, no. Vôbec. Takže hej, postupne ide aj ono do tých vytrvalostných No športov. dúfam. A teraz nám dorastie PS, už má 7 mesiacov, keď bude mať rok, tak už sa dá s ňou Tak. trénovať. Taká vec, ktorú by som podotkol, že ono tým, že sme chceli mať efektívne to zloženie, tak toho sodíka tam je, že poviem to na rovinu, je ho tam dosť. Je ho tam 800 mg, ale zase, ono to presne reflektuje to, čo potíš von. A preto oni, presne, že ľudia teraz, na čo sú zvyknutí, je vieš, sladučké, kola, dajú si sladký nápoj nejaký s cukrami a tak ďalej. A na prvý pokus môže sa to zdať slané, určite. Že keď si to zarobíš hlavne do nejakej menej vody, tak to môže také, že... Tak do tej fľaše vlastne plastovej, to je 500 ml. Určite, ale potom počase, ako hovoríš, človek, keď si na to zvykne, tak cíti proste rozdiel jednak aj v tom výkone, ale druhák aj v tej chuti, že už proste podľa mňa to piješ úplne... Hej, ja tam cítim. Vidím, že s radosťou Vieš, si to tu malinu, cuckáš. vieš, ja Už ťa ani nekrúti, hej? Cevo, a ešte ma zaujíma, ty sa pripravuješ na nejaký pretek alebo nejakú súťaž teraz?
Vieš čo, idem sa pripravovať, od 1.5. som si dal, že idem na prípravu a 20. septembra bežím v Slovensku 25 km trail, 1000 plus prevyšenie a chcem tú prípravu aj celú točiť, takže kúpim si DJI Mini. Aby som to všetko natočil, akože fakt ma to zaujíma, chcem dať tú prípravu, uvidím ako to pôjde. Minule som bol 35 km, to bol fakt prepál akože pre mňa, čiže som si povedal, idem 25, ale chcem ako keby, že za tých 4 mesiacov prípravy zo seba vyťažiť maximum a proste buchnúť to, že čo to pôjde. Akože v lete pripravovať sa na 25, to čaká ma podobný osud, inak ja sa pripravujem na maratón v septembri v Berlíne, takže tiež v lete, to bude krásne tie dlhé behy v tých 30 stupňoch. Užijeme si to. Hej, tak buď to dáš ráno, alebo to nedáš. Alebo ešte bude písať hodinky, nachádzate sa v zóne 5. To buď to dáš, alebo to nedáš. Spomalte. Určite, dve možnosti sú, ale ako nás poznám, my to asi dáme. Dúfam, keď budeme zdraví, asi že bez problémov. No tak držím palce určite aj napredu. Ďakujem krásne. Dúfam, že budeš mať dobré produkty v príprave. Áno. Som počul, že o 3 týždne vychádza nejaký sacharidový drink. No. Bude potrebný? Podľa mňa budeš potrebovať. Corex tričko, no. Áno, dáme niečo do prípravy. Uvoľníme na to budget nejaký. Áno, a budú vás skenovať. A objednaj si tu, vieš, nejaký marketing. Dobre, zapisujte to, vymysleli to. Dobre, brutálne. Dodáme. Lukáš, posledná otázka. Dáme súťaž? Ne. Ale dajme teda. Dajme súťaž. Dobre, okej. Takže kreatín? Shaker. A? Elektrolyty. Tak, v hodnote dokopy skoro 70 eur. Dobre, a otázka teda bude, koľko miligramov sodika obsahujú elektrolyty Corex? No to som zvedavý. Napíš odpoveď do komentára a zvyšné podmienky budú v popise. A tým ukončujeme aj podcast. Ďakujeme krásne poslucháči za to, že ste boli dneska s nami. Ďakujem ti, Luky, že si tu bol. Ja ďakujem ešte raz za pozvanie. Dúfam, že to nebol prvý a posledný podcast, v ktorom som. Tešíme sa na ďalšie podcasty. A ja ďakujem. Ahojte. Ahojte. 3, 2, 1, let's go.